Ja to tam pôjdem, či to môže aj ty utreť. Či to môže aj ty utreť. Teda taký blbec, Mišo, prisahám Bohu, že ideš pred odtiaľto. To je veľké slovo. Nevychované. Otvor dvere. Neotvorím. No, neotvorím ti dvere. Ja ťa nahrávam. Môžeš ma nahrávať, koľko chceš. Na video. Pozri sa, čo tu je, to si nahraj. Však a to nevieš ono utreť? To potrebuješ sluhov? Ty si ale celkom si není normálne. Tyž ma sem vyhráža, že ideš volať políciu? No zavolám. To môžeš byť celkom No istý, ty že nesi zavolám. normálna. Ty nesi normálna. Toto je dôkaz, že fakt. Ty choď do prdele, do svojho. A ty sa mi tam nedrob, ja ti platím celú elektriku. Lebo som namesačný. A budem to mať vždycky, aby som sa neudrel v noci. A dobre, vieš o tom. Ti to 100-krát mám vyprávať. Tak sa choď liečiť, lebo si šibnutý. Ja som šibnutý, lebo som namesačný. Ty si šibnutá, počúvaj ma, neser. Som ti 100-krát hovoril, že pôjdem na tú políciu a mám už aj videodôkazy, lebo ťa nahrávam, tak mi ty nadáva, že som šibnutý za to, že som namesačný, tak to je fakt urážka, ktorá je trestným činom a buď sa budeš liečiť, alebo budeš za to pikať. Babička, milúčka, tak sa ty prezentuješ. A tu je dôkaz.